Ďakujem veľmi pekne. Dovolte nám prosím vás predstaviť návrh, ako sa aspoň nejakým spôsobom skúsiť vysporiadať s tým, že naozaj ani kameň na kameni v tejto krajine a siaha sa na tie najväčšie a najsilnejšie symboly a tým je aj hymna. Hymna a úprava sa, ten proces ste viacerí zaregistrovali. Čo s tým, ako sa s tým vysporiadať? Nemôže sa meniť tak silný symbol nášho štátu ako hymna spôsobom, že pani Šimkovičová sa s pánom Machalom stretnú a zistia, že pánovi Rožovi sa nepáčia činely a zmenia hymnu. Takto to naozaj nefunguje. Kolegovia ma doplnia, že hymna a jej úprava, aj hudobná, má svoj proces, má svoje nastavenia, mala nejaký systém, že ako sa to tvorilo, akým procesom a kto to schváľoval. Tu sa nehovorí o tom, že verzia, ktorá je teraz, z 92. prešla parlamentom, prešla výborom. Dnes naozaj zdá sa, že stačí, že sa dohodne Šimkovičová s Machalom a aj Rožovi sa nepáčia činely a na Silvestra zrazu budeme počuť nejakú inú úpravu hudobnú hymny. A to je naozaj vážna vec. A my tu nie sme, prepáčte za výraz, v cirkuse, že my budeme do poslednej chvíle čakať. A čo nám vytiahnu z klobúka? Takto to naozaj v normálnej demokratickej krajine nefunguje, že my sa na Silvestra dozvieme ako veľké prekvapenie, už to necháme na vás, či sa vám páči alebo nepáči, ale na Silvestra zaznie nejaká nová úprava hymny. Aká je jej legitimita? Kto to schválil? Kto ten proces nastavoval? Kto to posudzoval? Aká tam bola súťaž? Proste čakáme, vytiahneme z klobúka, berte alebo neberte. Takto to naozaj nemôže fungovať. Sme zvyknutí na určitú úpravu hymny po 30 rokov. Ak niekto uznal, že teraz to treba zmeniť, musí to mať proces. A preto navrhujeme ako zaradiť nový bod programu, čo umožňuje rokovací poriadok na základe 3 klubov. A tu sa chcem poďakovať aj kolegom z KDH a z PS, že súhlasili s tým, aby sme tento návrh mohli dať. Že vyzývame vládu, aj ministerstva kompetentné, nech ten proces riešia tak, ako boli zvyklosti, ale o tom ma doplnia kolegovia. Ďakujem pekne.